Čaute bikery, dnes by som vám chcel predstaviť novú helmu Dropframe. Pozrieme sa, čo je v boxu. Prišla mi dnes poštou. Mám to vlastne, kúpil som si to vlastne už na budúcu sezonu. Je to model 2021. Tak je to v takomto balení. Vnútri máme helmu, máme tam nejaký návod, potom nejaké náhradné veci do prilby. Takže tu je vlastne moja nová helma na budúcu sezónu. Začnem ju vlastne už testovať. Dúfam, že tu tento víkend, aj keď neviem, pretože prší nám stále. O ten dáž nejde, ide o to blato, že to fakt sa ťažko jazdí po tým šmíkato, ale uvidíme, no, možno to vyskúšam niekde. Má to systém MIPS vo vnútri. Väčšina už vlastne priliep, už väčšina to má, takže nič nové nepoviem. Vlastne je tu aj názorná ukážka, čo to robí, keď MIPS nemáte a keď máte MIPS pri náraze. Takže šilt sa dvihnúť nedá. Je napevno. Na iných prilbách to dvihnete hore, vlastne okuliare si dáte nad to, keď dojazdíte. Tu je možnosť si to ich dávať vlastne dozadu, vpredu pások. Ďalej, má to magnetické upínanie, takže vlastne stačí to len priložiť a ono to zacvakne samo. Je to dobrá vec pri sedení na bajku, vlastne zapnete to jednou rukou. Vybral som si túto farbu, robia to aj v iných verziách, myslím, že čiernej, potom takej bordovej farby. Veľmi mi nesedeli. Tu sa mi viac páči, tá postranná maskáčová vlastne, je to také mramorový vzor postranný. S tými prvkami zeleno-žltej vlastne je krásna. No a teraz to skúšam si dať na hlavu, aby ste videli, ako to je asi. Že asi takto. Ešte sa to musím naučiť zapínať jednou rukou, ale aj som si pricvakol. No, dobre. Takže, tak toto vyzerá. Pricvakol som si až kožu. Takže, bacha na to. Takže používate okuliare. Vlastne je to v takejto verzii. Myslím si, že už je na čase okuliare zmeniť. Nejaké modernejšie. Novú verziu na novú sezonu. Aha, a keď to vlastne dáte dole, vidíte, už to tu nedáte. Takže jednoduchá vec je voziť to opačne. No toto je jediné vlastne asi také, ale je to v pohode. Môžete si vlastne miesto týchto veľkých okuliarov nejaké menšie, tým pádom nemusíte ich voziť na helme, na prilbe.
Ďalej, čo som si všimol, táto prilba vlastne nemá, som si tu cvakol, nemá kolečko na uťahovanie. Preto je dobré vlastne zmerať si obvod hlavy, než si objednáte prilbu, lebo nie je to lacný špás, stojí tu nejak, tuto stojí nejakých 180 libier, len helma. Takže, no tak vždy sa dá vrátiť a zase čakať na novú objednávku, takže najlepšie je zmerať si obvod hlavy a podľa toho kupovať. Sedí perfektne úplne, keď to nasadíte, nepotrebujete nič doťahovať, ono úplne sedí. Ešte keď to dáte s týmto, s páskom a utiahnete, vlastne ona je úplne presne na hlave. Takže som rád, že som si ju kúpil. Uvidíme, budeme trochu ju testovať. Dúfam, že budem mať čo najmenej pádov v nej. Takže to by bolo odo mňa všetko. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, bajkeri.